Keď sme zostavovali druhý sociálny balík, ktorý tu je za mnou, mali sme jasnú prioritu ponúknuť ako jednu z tých vlajkových lodí druhého balíka novú legislatívu, ktorá by mohla prispieť k odstraňovaniu regionálnych rozdielov a k pomoci najmenej rozvinutým okresom na Slovensku. Nazval by som tento zákon ako zákon, ktorý bude pozitívne diskriminovať, teda pozitívne zvýhodňovať okresy, kde je miera nezamestnanosti nad priemer Slovenskej republiky, opakujeme to 1,6 násobok priemernej nezamestnanosti. Okresy, ktoré budú spadať pod tento zákon, tak projekty týkajúce sa dopravnej infraštruktúry budú dostávať, obrazne povedané, viac bodov, teda budú sa dostávať do popredia. Ďalej je to otázka investícií a vytvárania pracovných miest. Výhoda tohto zákona je, že nemusí byť naplnená podmienka 1,5 milióna eur ako minimálna suma, ktorú treba investovať, aby štát prišiel so štátnou pomocou. Bude postačovať, ak investor zainvestuje v takomto okrese 100 000 eur. Bude stačiť vytvorenie 5 alebo 10 pracovných miest, v prípade turistického ruchu 5, v prípade normálnej investície do výrobnej sféry to bude 10 pracovných miest. Ďalej si treba uvedomiť, že štát bude platiť odvody za zamestnanca v takomto okrese, pokiaľ bol predtým, ako nastúpil do zamestnania, 6 mesiacov evidovaný v evidencii nezamestnaných. Ak okres, ktorý je zaradený do tejto schémy, sa rozhodne stavať tzv. Nájomné sociálne byty, je to najmä samospráva vo vzťahu k štátu, tak príspevok nenávratný môže byť až 50%, a pokiaľ pôjde o byty, kde by bola trošku nižšia kvalita, môže to byť až 85%. Ďalej platí, že štátny fond rozvoja bývania by ponúkal úvery s nulovou úrokovou sadzbou.